Čaute ľudia, dneska máme nové video a Stanko si tu doniesol na ochutnávku nejaký monster z Ameriky. Ideme tu nejaký, broskyňov by som zvedal, jak... Broskyňa medzi nohami, aby ste vedeli. A dneska ideme cvičiť vrch. Konečne, veľkrát po sebe boli nohy, už ma to nebaví, pretože nohy necvičím. A stále ma furt jedno nohy. Rozmýšľam, že pôjdeme pobíjať nejakých futbalistov, uvidíme. Dneska 35 kg novičky idem, 40. 40. A stále mi spadne zrak. Spadne mu Stanko. Pozrite sa, čo má na tej hlave, hej? Pozrite, čo mám kaliera. Dobre, pozrite prsty na hlave. Ja mu kúpim kvetinaž na narodení, tu chalano. Maslo, ty keby si vyprašal na tým vlasom, môžeš vyprašať, kámo. Ľudia, ja som rozmýšľal, že sám môžu vybaviť nejaký biznis, že by šiel robiť do zelovocia. Niekto by ho tam za tie hlavy vyťahal, že? Za tú hlavu. Dobre. Ty máš 3 hlavy, toto. Ľudia, on je Hog Rider. Hog Rider, to je čistý Hog Rider. Pozrite sa na ňu. Môžeš vyskúšať risky na tom, ty kokos. Vyskúšať risky, to je jebnutý blázon. Dobre, uvidíme, ako dneska pôjde a Sámko dostane biedu, ako dostáva vždy, ale tak to už ani nebudem sa opakovať zbytočne do hĺbky. Ľudia vedia, čo bude čakať chudáka. Lejebaný život. Sype, takže tak. Naturál, a keď raz sypnem, tak ľudia, udrel Ligandrov Amnari na F4, môžete si to vyhľadať. Ľudne si vyhľadajte, čo chcete, ja som neudrel nič, ja udrem tak samo, jak ma budeš ty. Posledných 50 lajkov a tento čau ide na dopingové testy. Dobre, teším sa. Dobre, ideme na to. Jirka už pičila, že kde si to tu? Ja nechcem ísť na sebe. Počúvaj, ale vždycky ty čakáš jeho. Vždycky ty čakáš jeho. Stálo sa neviem. Dobre, už sa prezlieka tuto. Udrel Andarín ešte dožili. Udrel Andarín. Nový grznak. Sypu pičo a vždy budú. Ruke, no nevyzerá, kamo, že sypeš ani. Ale vlasy máš nasypané inak hladkou mudou. Kamoško, to čo máš na tej hlave? No to jedný. Ja tu nejak si z Polsku som kúpil Nitro Monster. Vraj by to mal byť nejaký broskyňový pičo. Vieš, že ten Monster sa znižuje na asfalt o 90%? Ale tam kamo. No, to by si nemal piť. Ale on pije horšie veci k Monstre. Kto to povedal? Keď chceš rast, to by si nemal piť. No, kofeín, no. Čiže to je voda, vodu potrebuješ. Co to? No daj test, no jak to chutí? Sám. Kámo, čo ti jebe? Sladké to? Ale dobre to je kurva. Tešíš sa na tréning? Dobre. Čo ti jebe, kámo? Vyskúšaj to. Ukáž. Je to také sladšie, ale bomba, kámo. Sladšie, ale dá sa to. Že? Pohode, že? Ale dosť sladké je to, že? Bielý Monster je lepší, kamo. Ale Bielý kokot je Monster lepší. Number one. Buľo, dívajte, čo má na hlave. Ja ti na ten kvetak vyjebať, ja? Si si ukáž čo na hlave. Dobre. Prvý cík, ľudia, poďme jednoručky. Ideme jednoručky na prisia Stana Vyskolím zase ako naposledy. Ale nie je to 50, tak uvidíme. Samo vyskúšal 35-40. 35, určite 40 možno. No, Ja uvidíme. som vyskúšal 55 a 55 tu nie sú, tak dám si 50 a uvidím, koľko opačok pôjde. Áno, ideme na to. 60 už sú veľa, 60. Nebol to ekolíky zbytočne. Samo to, čo bude robiť samo so 40-kami, to by som ja urobil so 60-kami. Že to je... Dobre, ideme. Jak blázen. Samo... To je hamba jak blázen. Čo robíš s tými 40-kami, samo? Čau, dneska 30-ka láme. Včera som cvičil vrch, kámoško. 30-ka láme sam. Včera som cvičil vrch, dneska to nejde, kámo. Daj mi to pičo. Si posvietime. 40-ke si nepôjdu. Nepôjdu, ty nepôjdeš, brachu.
Sráďo. Príprava. Instagram versus realita. Toto je, o tom to presne hovorím. Na video silný chalani. Len na video. Poď, kokotko, poď. Dávaj do piče. No, poď. Poď. Do piče. Brokolica do piče. Don't wake me up, don't wind us up. Don't wake me up, and I can get enough. Don't wake me up, don't wind us up. Don't wake me up, and I can get enough. Don't wake me up. Sachre neboli dneska? Neboli? Don't wake me up. Don't wake me Don't wake me up. Don't wake me up. Lucid days, I'm getting closer to unlock my consciousness. The poison's only building up my tolerance. We were never born to be the obvious, isn't it obvious? Time is slipping, dial spinning, I still wonder. Stanko je 40 kg zhyby. Strašne aktuálne, no venci sa vidíš. 6 opačok a stačí. If I'm dreaming, or maybe I'm the only one who's wide awake. Am I the only one? To know where we are. Am I the only one? To know where we are. Am I the only up and down on my feet? Poď za ľubo. Feel like I'm ascending. I've planned every step, I've seen everything, so it's no surprise I can't sleep. Get just the push that I need. I've gone past the point, I'm all in. I know that you're thinking that you're really gonna do it, but you never really do it like me. Time is slipping, dial spinning. I still wonder if I'm dreaming, or maybe I'm the only one who's wide awake. Am I the only one? To know where we are. Am I the only one? To know where we are. Am I the only one? Am I the only one? Am I the only one? I'ma pull up to the club with tequila in my cup. Pour it till I've had enough. Feel the empty in my heart. I'ma pull up to the club with tequila in my cup. Pour it till I've had enough. Feel the empty in my heart. Na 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 yeah yeah. Na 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 yeah yeah. I don't wanna be your
čaute, je tu koniec videa a stále vám chcem niečo povedať. Ľudia, nemám čo povedať, je to na piču. Nechcel sa mi dneska nič. Začiatok bol taký fajný, že proste si zoberte, že chcete ísť do toho fitka, že aj taký, že dobre, idem tam, možno nejaké PR-ko, alebo čo, že dneska to pôjde. Prídete tam, dáte si jeden cvik a je to úplne v prdeli. Lebo prečo? Lebo je dieta. Lebo je dieta, no máme dietu a ľudia, vám poviem na rovinu, človek dospeje vtedy, keď chodí dietu kvôli tomu, nie že aby mal six-pack, ale aby mal tvár. Samo sa chce zbaviť tohoto, čo tu má, lebo on tu má strašne sadla, strašne hodne mastie. A hovorí, že keď bude mať tak na 10%, že to bude mať lepšie. Ja sa tiež nemám čím chváliť, ale... Dieta začína. Dieta začína. Už týždeň sme v diete. Týždeň sme v diete, máme tam nejaký deficit 400-500 kalórií, takže pomaličku to pôjde. Je to ťažoba. Ale váhy sa držia. Dneska je jedno opačko viac ešte, s tými jednoručkami. A neviem, či bude ešte nejaké video do konca roka. Čo povieš? Možno ešte jedno bude. Ale ideme sa asi sústrediť na Instagram a Na Reelska, alebo toto. To je také hobby. Toto je také hobby, že to je také zo srandy. Nám to nezarába, no teda... Povedzme, že nie. Povedzme, že nie a... Čo som to chcel, ty kokos? Môžete nás podporiť lajkom, komentom. Hej, presne tak. A inak je taká zbierka Charita, sám ho založil, on sebe. 500 eur, ak sa mu tam vyzbiera, tak... Že on si chce dať čeľusť rozšíriť, neviem prečo, na čo mu to je, že povedal si mi to kamera, že si chce dať rozšíriť čeľusť, tak... Ty kokos, že som to nepovedal do piče. Veď nie, srandujem. A bude aj ten challenge, ten chips si dám, príde budúci týždeň, takže video ešte jedno možno bude. Len to bude vlastne oneskorené, lebo mysleli sme, že to bude v Lidli a v Lidli to nemali, ale týždeň predtým to v Lidli bolo, ja som to mohol kúpiť, som debil, priznávam sa. A samo to objednal. Príde to útorok, takže máte sa na čo tešiť, sa mu bude trpiť. Áno. Takže ukončíme toto video. A ešte jedna vec, Samo si chce dať vytetovať drôt. Tebe je Drotu. Každý jeden... On má vytetovaný drôt, lebo osvienčime. Presne tak, bol som tam 2 dní len tak popozerať sa, že aké to tam je. Taká exkurzia. Ježišmaria. Dobre, ideme do Lidla 60 gramov proteínu mlieku. Papier, takže nikdy nebolo ľahšie vypiť 60 gramov ako teraz euro 50. Takže majte sa. Bank. Ľudia, prišiel napsam raz, je to tu konečne. Prišlo to domov, som nešťastný z toho, lebo... Ja sa strašne teším, Samo tu bude trpieť na tejto chujovine, ja si tu budem popíjať Monstra, takže presne podľa očakávaní. Piče, to bude ťažoba toto. Idem to pozrieť, čo to má vlastne, má to 8 gramov. Má to 20 gramov mandarínu vnútri? No pane Bože, furt dokola, 30 gramov LGDčka. Počkaj, kde je sol? Ja potrebujem vedieť, koľko to má soli, strašne moc. Ja sa celé aj tak nedám, pretože... Neviem, ja to serem. Má to 8 gramov, Samo to musí zjesť. A keďže to nezje... riešili sme ešte takú vec, že ak náhodou to nezie, tak ho následuje kopanec do sraka. A to bude vo fitku pred všetkými, takže proste sa zohne, ja mu dám poriadny kopanec. Chalan bude 2 minúty skúviňať a... Dobre, Samko, môžeš ísť na to, ja sa budem pozerať. Kurva, jak to... Te zabijem stále. Chudáčik to nevie ani otvoriť. Máš tu nejakú vodu? Počkaj, zasním. Vodu. Na čo ti voda, kámo? Však ty si frajer, ne? Na čo ti voda do piče? Kokot, kámoš, keď ťa zabijem do piče. No, takže opening. Čiva. Kamaráde. Jak to vyzerá? Ja sa teším ako kokot, kámo. Koľko, čo mi Ja spravil? strašne... On rád vidí ľudí trpieť. Presne tak, to som chcel teraz povedať. Tak to že strašne vyzerá? rád. Ty kokot, to celkom veľké, kámo, to nemám dávať jebe. Ale v tom dobrom slova zmysle, že trpieť. Zas odtiaľ potiaľ, keď už by som videl, že chalan tu zlyháva, ty kokos, tak... Máme tu nálepku, takže robíme súťaž o nálepku. Nechcete, ešte tu je jedna, takže súťaž o 2 nálepky. A súťaž o polku tohto čipsu, lebo zjem polku iba. Nie, celý, súťaž kámo. o polku Kto povedal o polke? Ty koľko ten... No nie, dobre, prehral celé. som o 300 metrov do piče, neviem dať celý. Jakže? A čože si prehral? Ty koko, to je akéby sú nejaké majstrovstvá sveta na No teraz kilometr. viete, čo teraz nasleduje? Jebnutý, kámo. Nie. To hádam nikdy. Kámošku, ja nechcem. Musíš, kámo. Ty kokot. Čo ti jebe? Oli z iba túto pičovinu, že aký to slané, hej? Ukáž, ovoňam to? Boha, nerob pičovin, to Tebe jebe, ja to nejdem jesť. Ukáž, ovoňam to? Ani piču, kámo. Ty pičo. Ale Oli si... To je také, ty pičo, to je vidno, že to je silné, kámo.
Jebe. Ani ma nehne Kámo, celý. musíš. Musíš, ty kokot. No nič. Daj si trošku tejto soli naprč, aký je to slané, ty kokot. Kokot, no dobre, vyskúšam to. Jebe. Akože nie, keď si dáš takto troška, No, keď si ideme dáš na takto to. trocha, tak to nie je taká Dám také hrúza. prvé, že do toho kusnem, že aký to bude, hej? Nie, ani piču, kámo, veď si chlap celé. Nie, veď Samo jebe ti nie celé. Samo celé. Jeba do do toho piče. kusnem, že aký to je. Kámo, veď a... Idem skúsiť, dobre. Nerob šaška zo seba, dávaj to Nie, celé. nie celé. Nie, samo dávaj to celé. Aesthetic Skúsim Force. ma, skúsim Za ma. Aesthetic Force. Do piče. Za Ja to Aesthetic skúsim. Force, dávaj za Aesthetic... Nie, samo celé. Celé, veď do piče, trusíš mi ty prijebanec, daj to celé. Celé, už to máš kúsek, to máš tretinu jednu. Dávaj. Dávaj samo. Mňa jebne, ty kokos, fakt. Dávaj samo celé. Musíš... Nie, táhni do piče, kamo. Si chlap samo, dávaj, drž to, si chlap. Si chlap do piče, celé musíš samo. Jak si chlap, tak... musíš celé. Ani ma nehne. Nie, ty kokot, samo. Nechceš kopať do sraka. Dávaj samo. Ideš, poď. Nie, nemám nič samo. Ty kokos, samo. Vydržíš to. Vydržíš to samo. Už je najhoršie má za sebu. Fakt to je také na piču? To nemyslíš vážne, kamo. Á, ty kokot, fuj. Ešte trochu, veď má 1/3, to není polovica, to je 1/3 samo. Ty kokot, fuj do No nič, piče. ja ako keď budú nejaké takéto chujovinky, že kto niečo, tak ja budem dreť a chuj, aby som Daj mi neprehral. trošku. Kokot, tak to je prázdne, ty. Hej, predstavte si, že si zajebete 6 lyžiček soli a tento kokot vám nedá napiť. Nie, hovoril si, že tam je lyžička soli. Lyžička, no. Dobre, nejdem ďalej, to sa nedá. Musíš samo, veď do piče, 2/3 si zjedol. Nejdem. 2/3 si zjedol. Toto tu ostalo, to už nejdem ľudia. To je, nie, to je 1/3, ak sklámeš. O toto spravíme súťaž. Jebe ti to samo, veď súťaž máš hlavu. Ja už Hlave. nechcem, kámo. Dávaj samo. Daj, zoži mi vodu, dám si toto dojam. Ty kokot, ja som bola smerne kokot. Poj na, tu máš, na. Ty kokot. Ty kokot, ja mám dosť dneska, fakt. No vidíš. Ty kokot, je ten slaný jak v kokot. Nie. Musíš samo, Ani musíš, piču. máš ešte jeden kúsek. Kámo, to je 1/3, to není polovica, to je 1/3. A vieš, ako to je slané? A čo ja s tým? A čo ja s tým samom? Nie, vodu potrebujem, kámo. Ja si im trošku snehu nabrať asi. Samo, dojedz to, pôjdeme do Billy a tam sa kúpi čo, nejaká voda, Ježišmaria. Dobre, Však za to, že som trpel, mi kúpi vodu. Ani kokot. Ja som ti ho preplatil, kámo, A ten kúpi mi čips. ešte aj vodu za to, že trpím. Pretože to je môj oco. No, ty kokosot. Vlastne. To má dosť chujové, dosť biedne. Ty kokot, ja nechcem vidieť, aký ten na piču. Veď samo, čo tu hra šaška zo seba? Nie, ani kokot, samo. Čo chceš robiť? Ja sa žrigám, kámo. Čo chceš robiť? Čo chceš robiť, Samu? Kámo, vieš čo, Samu, vieš čo to značí? Samu, vieš čo to značí? Kámo, chod do piče. Zjedol som, kámošky, zjedol som 3/4, to sa nedá, kámo. Čo tu stojí do piče? No vieš čo to značí, Samu, keď si prehral? Pravili sme celý, Samu, Dobre. bohužiaľ. No. Kopanie zo sraka, takže Samu reálne zjedol čips a ešte dostane kopanie zo sraka, takže teším sa chuj na toto. Fuj, ty kokot. Samo zlyhal v čipse, čips ho dojebal. Čo na to hovoríš, Samu? Pocity, nejaké pocity, čo na to hovoríš? Pocity, aké máš kurva. pocity? Jem zlyhajú obličky, kámo. Mal si reálne tak 3 gramu soli. 3 gramy. To je kurva dosť do piče. Není, kámo, reálne je to Schwarzwaldová šunka, ľudia, čo máte. Tu 100 gramov, viete, tu Jebem mal. toho kokota. Tak reálne v celé je tak 3, 4, možno aj 5 gramov soli. Záleží v ktorej, ale proste si zober, že za 5 minút zješ 5 gramov soli a tomuto typkovi to robí problém. Strašné čosi. No nič, ľudia, máme to za sebou, tak. Vravím vám,
Ten štiplavý by som nedal ani za piču. Zlúči sa s vami Hagrid. Zlúči sa s vami Stano a Hagrid, takže... Nové video je... Nie vlastne. Nové video ešte bude útorok. Bude natočíme. dneska bude jedno a útorok druhé. Presne tak, takže... Vlastne budú tam naše plány do nového No a roka. na budúce... Plány sú také, že Stano chce nasypať vlastne. Na budúce bude hot chips a dá si ho samú. Do takýchto kokotí už nejdeme. Ani ma nejde, kámo.